čo robíš? Veď tam máš vynášať tie jedla, nie? Prinášať ich sem. A ty si nám prečo nepovedal, že tá slávna španielská delegácia je autobus plný puberťákov? Ja som to nevedel. Sťažuj sa u toho sprievodcu. Čo tie jedla nosíš zo stolov späť? Trikrát hádaj. Chceš povedať, že im nechutí? Ale chutí, chutí im, hej. Len pritom hovoria stále slovo mierda. A to čo znamená? Asi, že im chutilo, ne? No, ty vieš, čo to znamená? Vyzerám, že viem po španielsky, amigo. No tak to prelož. Dobre. Neviem, prečo by im nemalo chutiť, veď sú to Španieli, nie? Tak a toto sú španielské vtáčiky. Áno, áno, slovenské španielské vtáčiky, ktoré vyzerajú ako... Prestaň! Počúvajte, ja som vám povedal, že srandu z jedla si tu nikto robiť nebude. A z mojho už vôbec nie. Tak ale to nie je my, to tento prekladač. Oci. Vypni to. Nechcem byť za múdru, ale ja som ti to hovorila. Počúvaj, nemala si ty náhodou byť už u toho svojho toho doktora? No. Fakt. No jasné, meškám. Čaute. Jaj, to je fakt na... Ale prosím ťa, vypni to. Ja ťa zapálim, čo skrýva všetko. Čo nezáleží, jedine na nás.